rámci výjazdu štátnej tajomničky ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky Kataríny Brunskovej a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľudovita Gogu, kde bolo na programe uctenie si pamiatky padlých pri príležitosti výročia oslobodenia mesta Martin v druhej svetovej vojne, bola aj pracovná návšteva mestského úradu. Na stretnutí sme diskutovali otázky, ktoré sa týkali zmien v oblasti podpory štátneho nájomného bývania, ako aj podpory, ktoré sa týka napríklad budovania a obnovy zariadení sociálnych služieb, kde od januára tohto roku ministerstvo dopravy pripravilo zásadnú novelu, ktorou sa naozaj výrazným spôsobom zvýšila podpora práve pre obnovu alebo pre budovanie takýchto zariadení, čo samozrejme je vo verejnom záujme. Čiže sme sa dotkli otázok cestovného ruchu a podpory cestovného ruchu v tomto období, v ktorom sa nachádzame, kde ministerstvo má samostatné dotačné schémy pre podporu produktov cestovného ruchu v samotných regiónoch. A takisto sme prebrali niektoré otázky, ktoré sa týkali dopravy a dopravnej situácie v meste Martin. Výstavba nájomných bytov má nielenže demografický, ale rovnako tak aj ekonomický rozmer. V súčasnosti však výstavba nájomných bytov naráža na rôzne úskalia. Hlavnými problémami je nedostatok pozemkov hodných na výstavbu nájomných bytov, či akým spôsobom sa bude financovať výstavba takýchto bytov. Akým spôsobom by sme vedeli financovať nájomné bývanie, buď momentálne cez štátny fond rozvoja bývania, prípadne nejaké dotačné schémy. Samozrejme pracujeme s pánom podpredsedom vlády Holím na legislatíve, ktorá by sa mala zmeniť, aby sme my mohli budovať tie množstva bytov, ale aj tú stratégiu, ako by sa mal ten projekt štátnych nájomných bytov realizovať. Momentálne sme tou starou 20-ročnou aj možno 30-ročnou legislatívou brzdení, pretože zámer je developerov stavať aj možno štátnych akciových spoločností, ale teraz sa práve tá štruktúra, respektíve ten zámer, akým spôsobom sa to bude realizovať, teraz sa to dáva dokopy. No momentálne tie menšie projekty vieme robiť, to znamená tie menšie bytovky sa dajú zo štátneho fondu rozvoja bývania, ale nám ide práve o to vystavať väčšie celky. Keďže najvýznamnejšími žiadateľmi o podporu na výstavbu nájomných bytov sú obce a mestá, a rovnako sa rokovania dotkli aj konkrétnej podpory projektov cestovného ruchu v meste Martin, rokovania sa zúčastnil predseda Komisie regionálneho rozvoja a cestovného ruchu Dalibor Štajndl a primátor mesta Jan Danko. Tak samozrejme, informovali sme sa u pani štátnej tajomničky, do akej miery je možná podpora zo strany štátneho fondu rozvoja bývania. Ja veľmi rád ju aj osobne prevediem na to miesto, aby teda videla, že ako vyzerá. Taktiež sme prebrali niektoré konkrétne projekty, ktoré by sa mohli z pohľadu ministerstva spolu financovať. A to aj v oblasti cestovného ruchu. Máme tu niekoľko pripravených projektov obnovy napríklad budov, ktoré patria mestu Martin, ktoré bude spolufinancovať ministerstvo, ale aj z projektu obnovy, ktorý sa vlastne bude čerpať v roku 2026. Naozaj sme prediskutovali strašne veľa vecí. Ja chcem poďakovať z tohto miesta pani štátnej tajomnička aj pánovi poslancovi za to, že z rezortu dopravy reagujú na naše výzvy, na naše oslovenia a ja si myslím, že sme prediskutovali mnohé aktuálne otázky, ktoré určite, ak sa budú naplňať postupne, pomôžu mestu Martin, občanom mesta Martin v rozvoji.